Ahojte, tu je náš týždenný audio newsletter Slovak Center. Prehľad toho najzaujímavejšieho, čo vyšlo a čo sa udialo v našich komunitách za posledný týždeň. Ja som Andrea a poďme rovno na to. Tento týždeň sa nám pekne prepojili 3 línie. Dolnozemská kultúra, ktorá chodí aj do Bratislavy, potom literatúra a písanie ako spôsob, ako držať jazyk a pamäť pri živote a napokon jeden živý most medzi Slovenskom a Rumúnskom cez Orádeju, kde sa stretáva cestovanie so skutočným krajanským prostredím. Začnime chutne a zároveň symbolicky. V Bratislave sa konal druhý ročník ťahania rejteša. Možno to znie ako detail, ale práve takéto malé udalosti sú často najväčším dôkazom toho, že tradícia nie je vitrína, ale proces. Rejteš sa nedá spraviť narýchlo. Chce čas, ruky, trpezlivosť a presnosť. A presne to je aj metafora pre komunitu. Keď sa ľudia stretnú pri jednej práci, prirodzene sa rozprávajú, odovzdávajú recepty, spomienky a aj jazyk. Zaujímavé je aj samotné slovo rejteš, nárečový odtlačok dolnej zeme. A aj keď sa dnes žije rýchlo, na takomto podujatí zrazu vidno, že pomalosť môže byť hodnota. Že je v poriadku robiť veci poctivo a spolu. V Bratislave zostaneme ešte chvíľu, tentoraz pri tanci. V rubrike Na slovíčko vyšiel rozhovor s Rudom Hajdúkom o prvom reprezentačnom plese organizovanom Slovákmi z Rumúnska v Bratislave. Konať sa bude 7. februára v kultúrnom stredisku Bratislava, Nové mesto na Vajnorskej ulici. Pointa je jasná. Stretnúť sa, spoznať sa a prepojiť generácie. Je to vlastne odpoveď na veľmi praktickú otázku. Ako sa spoznáme, keď sme roztrúsení? Po Rumúnsku, po Slovensku, po Európe. Takéto plesy a stretnutia nie sú len program. Sú to miesta, kde vznikajú kontakty, nápady, budúce spolupráce a pre mladších aj pocit, že do niečoho patria. A pre starších zas radosť, že to, čo kedysi držali pri živote doma, má pokračovanie aj inde. A teraz literatúra. Tento týždeň sme písali aj o súťaži Dolnozemské zlaté pero. Po novom ju vyhlasuje Združenie spolkov dolnozemských Slovákov, teda spoločná platforma spolkov z Bulharska, Maďarska, Rumúnska a Srbska. Je to dôležitý signál, že sa oživuje zastrešujúce prepojenie komunít a že súťaž sa z jednej iniciatívy prenáša na celý dolnozemský priestor. Čísla hovoria nasledovne. Za doterajších 6 ročníkov prišlo takmer 450 prác od 180 autorov. To nie je málo. To je dôkaz, že ľudia píšu. A keď ľudia píšu po slovensky, udržiavajú si nielen jazyk, ale aj schopnosť pomenovať svoj svet vlastnými slovami. A to je dnes, v dobe rýchlych skratiek a algoritmov, veľmi vzácne. S literatúrou a kultúrou súvisí aj uznanie. Spolok Slovákov z Rumúnska nominoval na cenu Prokultúra Slováka 2026 svojho bývalého predsedu Pavla Rozkoša. Návrhy na ocenenie môžu organizácie posielať do 28. februára 2026. Je to pekná pripomienka, že kultúru nerobia len vystúpenia a knihy, ale aj ľudia, ktorí roky organizujú, prepájajú, vybavujú, hľadajú zdroje a držia komunitu pokope aj vtedy, keď sa to navonok nevidí. A na záver jeden turistický príbeh so slovenskými turistami. Článok o Orádeji o historickom Veľkom Varadíne. Počas Vianoc sa centrum mesta stalo miestom stretávania stoviek Slovákov zo Slovenska, najmä z východu. Je to blízko, približne 3 hodiny autom. A pritom to má atmosféru neokúkanej cudziny. Opravené secesné centrum, hrad, trhy, svetlá, kultúra. A teraz to najdôležitejšie. Učiteľ Juraj Cigáň k tomu doplnil praktický postreh. V Orádeji veľmi chýba sprievodca, ktorý by vedel po slovensky. A pritom v meste a okolí žijú miestni Slováci. To je obrovská príležitosť prepojiť cestovný ruch so skutočným krajanským prostredím v Bihore, nielen pozrieť si mesto, ale aj stretnúť ľudí, vypočuť si príbehy, navštíviť slovenské láznícke obce a objaviť miesta ako Huta Slávia v Novej Hute. Takéto prepojenia vedia byť veľmi silné. Turista odchádza s hĺbším zážitkom a miestna komunita získa viditeľnosť, kontakty a možno aj novú energiu pre svoje aktivity. A teraz jedna novinka zo Slovak Center Substacku. Pridali sme novú sekciu, ktorá sa volá Think, Tech
and Think. Je to priestor, kde budeme premýšľať nad tým, ako technológie menia našu pozornosť, spoločnosť, kultúru a aj naše každodenné návyky. Jednoducho, menej správy dňa a viac zmysel toho, čo sa deje. Zároveň sa budeme snažiť dodržiavať pravidelný týždenný rytmus aj pre Think Audio Newsletter, aby ste si mohli zvyknúť, že okrem Think prehľadu bude mať Slovák Center aj krátke audio na zamyslenie k témam, ktoré nás všetkých ovplyvňujú, aj keď si to nie vždy hneď uvedomíme. To bol náš týždenný prehľad Think. Ak sa vám tento formát páči, sledujte nás, zdieľajte a napíšte nám, ktoré témy chcete na budúce počuť viac do hĺbky. Ďakujem, že ste s nami a želám vám pokojný týždeň. Dovidenia.